Zdraví vás Fifko so Spiderom pri treťom tutoriáli na Sony Vegas 9. Guten Tag. V ktorom vás naučím, ako sa robia také tie stopky v speedrune. Napríklad. Alebo hoci kde, lebo sa ma mnoho ľudí sa ma pýtalo, ako Fifko tam dávaš tie stopky. Lámem si nad tým hlavu už 2 dní a neviem na to prísť. Už sa to spýtali dvaja ľudia, ja a nejaký divák. Áno, preto to točím. Kvôli každému jednému divákovi. Tak poďme na to, nebudem to zdržovať tak vždy. Takže, zoberete si ten speedrun alebo hociaké video a na to šľahnite kanál. To ste sa naučili v prvom tutoriáli. Pravým klikneš. Vieš, už sme si zopakovali, čo je to pravá strana. V tom tutoriáli, ktorý sa nenahrával, lebo som retard. Ale je to tá strana bližšia ku Spiderovi, aby ste vedeli. No a Spider je napravo, čiže... No však to dáva logiku. A tu dáš Insert Text Media. Tuto sa hodíš nakoniec a dáš to tlačítko, čo je taká šipka doľava. A ono to vymaže. Zázrak. Ctrl a delete. No však aj tak sa dá, no. Viac cool. Potom si dáš tuto, že len GHT. Vidíš to tu len GHT ako dĺžka. No a tam si nastavíš dĺžku videa. Dĺžku toho textu. Dáš aj nuly. Ale dáš si ho takú, aby bola ako dĺžka videa. Tu dáš 9. Počkaj, to máš akože 90 minútové video potom? Nie, ale tak keď dám viacej, tak sa nikto neurazí. Ale keď dám menej, tak pozri, čo sa stane. Dám menej, dám tam, že 0,0. Počkaj, skús tam dať presne dĺžku videa, čo to spraví. Ale tak to bude dobre potom. My chceme ukázať, Ale daj tam ako sa dĺžku to nemá videa. robiť. Daj tam prosím ťa tú dĺžku Tak to bolo videa. na začiatku, vidíš? A teraz to Keď si robí... ma už prinútil tu nakysnúť, tak nech aspoň nemusím trpieť. Počkaj. A vidíš, tu každých 5 sekúnd spraví takýto zobáčik. Áno, to sa stane, keď tam máš moc málo, ale daj tam teraz dĺžku videa. A čo je aká dĺžka videa? Zase klikni si tam, kde to má skončiť. No ja neviem, kde to má No skončiť. však vieš, že to má skončiť. Tu ešte ďalej. nejde, no, však Ešte, keď vybuchne, ešte tu. No. je A tu- 2.06.11. No, takže tam si naťukaj A ja som mal 2.06.11. 2.05 čas, tak to bolo niekde tu. No výborne, šikovný si, Fifko. 2.05.16. 2, a neviem, na čo to robíme. Tak to bude dobre potom, ale tak komu sa chce zistovať čas videa, keď to môže spraviť tak, že si tam dáš viacej. Mne. A ty si retard. Tak dáme to dobre, tak teraz to bude super, no si spokojný. Som celkom spokojný. Normálne ľudia si tam dajú, že 99, ale ty si tam dáš ten zobčík, neurobil sa ten zobáčik aj tak, vidíš No to. počkaj, vieš, si posunúť to ďalej ešte. A či to bude ťahať aj ďalej ako do toho 2.06, či to nezastaví, Tuto to chápeš? ťahá, tuto to končí. No a poťahni to, no a spusti si to teraz. 2.05.14. No a spusti to teraz, Dikeres. Dikeres, ale počkaj. My Nemáš sme teraz zle. Oj. To má byť túto, a to nemá končiť, no celé si to pokazil. Keď to teraz pustím, tak je to dobré. Ale však ja chcem, aby to skončilo tuto. Na 2.05.16, tak bol ten A môj kde čas. ti píšete stopky, lebo nevidím ich tam. Však tuto to píše. Počkaj, ešte sme neskončili. Dáš tam proste, serte na to, čo dobrý Spider a šláhnete tam devinu. Nasral si sám z seba. Devinu zašláhni, proste ty ma tu úplne mýliš. Dobre, toto si nevšimať. Prečo som nenechal tú Proste 9 2.06? tam bude. Ale keď si to už Ty zistil, si koľko to má. magor, tam má byť 9. 9 tam bude a hotovo. Teraz klikneš pravým. Media FX. Vieš, o čom má byť tutoriál, aby to ľuďom Kriste. pomohlo, nie? Aby Však to toto zmiatlo. pomôže každému. Media FX. A tu je, že Sony Timecode. Ako ideme kodiť čas. Ty kokos, like a kuko. A pozri sa na to. Tu máš teraz také voľby, že time, seconds, time frames. Ja chcem time frames. Nechceme framey, lebo to, ja chcem také, kde bude ukázať môj čas. A to mi vyšlo jedine toto. Vidíš, tu ukazuje môj čas. Fifko, vy nemôžete dať niečo rýchlejšie, ako Nuke, tak nechce vidieť svoj čas. Ale teraz mi to nesetí. Vidíš, nesetí mi to vôbec. Ty si to celé dolamil. Pozri, teraz na začiatku ukazuje minútu 51. A prečo to tak robí? No lebo ty si mi to tu pokazil celé. Tu má byť všade nuly. Ty kokos, ty si magor. Daj mi tam z 20 a tu má byť proste na začiatku, že 9. No a aj tak to nejde. Ty si celé sa pokazil. No vieš čo? Si ma teraz úplne domil. Myslím, že toto môžeš použiť ako nezaradený tutoriál. Ale však ty si to dáme delete a ideme oznova. A nebudem ťa už počúvať a nikdy. Lebo však to sa nedá proste. Ja to robím tutoriál a ty mi radíš? To nemôžeš. No ja som sa pýtal, ale ty si mi to nevyargumentoval, tak som povedal, poďme podľa mňa. Serem ti na argumentácie. Takto mi to fungovalo a tak som to mal spraviť na začiatku. Selský rozum, jak by povedal Martin, nepoužívaj v takýchto technických záležitostiach. Nepoužívaj. No, vidíš, ak mi to funguje krásne. Vidíš, ak mi to funguje. Na začiatku je 0. Pôjdeme na koniec, kde som zabil Krugera. Slugera. Toho. Bolo to, že 0.16, tam už je chapter complete, tak som to ukončil. A pozrite sa na to, krásne beží ten čas spolu so mnou. A teraz keď klikneš, že Media FX ešte raz, tak tu si dáš, že right, left a middle, ale ja som ten správny. Tak som dal right
Ty kokso, to bola slovná hračka? To teda. A tuto je, že bottom, middle a top. A čo si dáme z toho? Middle. Top! Pretože si? Top! Ty kokos, dneska dávaš? Dneska si idem. Takže, a teraz, keď chcete, aby tu na konci ostal ten váš časík, aby ste sa mohli s ním chváliť všade, tak zoberete túto... Nemal tam byť 16? Keľu Bože nás sa porazí. Je tam 16, dobre? 0,5 trotel. No, pôjdete na koniec videa a zoberete, že left arrow, šipka doľava. A strich S-kom. A teraz taká retardovaná časť príde, čo som si sám vymyslel, je to aj vidno asi. Ctrl-C, nakoniec, a Ctrl-V a OK. Ctrl-V a OK. Nech si máš Enter? OK. A vieš, Enter je také viac do pohody. OK. Nie, ja mám toto viac do pohody. Zničíš si myšku. Teraz klikneš na prvé, Shift na posledné, Ctrl-C. Ten Shift musíš držať popri tom, ako klikáš na poslednú. Dobre, Ctrl-V a ideme si. Enter, Ideme. Enter. Čip, Čibiribirip. čibiribirip, Čibiribirip. čip. Čibiribirip. Počkaj, teraz sa zoberieš celé, jak to je. Ty kokos, ale toto bude náročné. Ne, X! Ja som sa vžil X. No a čo? Je to vymazalo. Tak ešte raz. A teraz pozri sa na to. Pozri, jak to vyzerá. Keď to pustím. Ide si čas. A ostalo to tam, to je zázrak, čo? To je zázrak. Až like mi dal ten Super Meat Boy. Takže to by bola všetko, snad ste to pochopili. A vyjde vám to takto retardovanie ako mne, aspoň tak dobre. Nerobte to tak, ako hovoril Spider, ale tak, ako hovoril Fifko. O to tu ide. Môžem niečo na záver? No povedz. Horší tutoriál som ešte nevidel. Parádny tutoriál. Ľudia, kliknite na klik v popise. Klikni na takú sexy fotku z Kitty v popise. Je to také hlasovanie do súťaže, ale je to taká super sexy fotka, tak si určite pozrite a dajte tam hlas. A nezabudujte, pokiaľ máte viacero počítačov, môžete z každého hlasovať 5 krát každú hodinu, tak ako to Fifko robil doteraz. No, tak chcem hlasy, no bože môj. No, tak pretože ich vyskúšam. tam máš 35 a ten, čo je na prvom mieste, ich tam asi 1000. No tak poser sa, ale ja chcem vyhrať. Dobre, tak toto sú celé stopky. Takže dajte ľudia, zakladajte si nové účty a hlasujte z každého jedného, pretože Fifko chce vyhrať. Ako chcete dať hlasy, hlavne tam chceme hlasy. Tuto je like, dajte like, lúči sa s vami Fifko a Spider, proste čus. Auf Wiedersehen. Enter. Čip, Čibiribirip. čibiribirip, Čibiribirip. čip, Čibiribirip. čibiribirip, Čibiribirip. čip. Čibiribirip. F9. Ja som nenahrával obraz. Debil. Ja som taký debil.